Aby sme mohli čo najefektívnejšie využívať naše riadenie farmy, presuňme sa teraz spoločne do geocentra. Táto sekcia riadenia farmy nám umožňuje správovať a monitorovať výkonnosť polí. Keď sa dostaneme do geocentra, zobrazí sa nám mapové rozhranie. Odtiaľto je dôležité prepnúť na polia a mapy, aby sme získali prístup k tlačidlám v spodnej časti. V tomto prípade konkrétne hľadáme symbol satelitu, ktorý nás nasmeruje do možností satelitných dát. Monitorovanie vegetácie. Táto funkcia nám umožňuje pravidelne na dennej báze sledovať zdravotný stav a výkonnosť vegetácie. Je užitočná na sledovanie rastových fáz našich plodín a prijímanie včasných rozhodnutí na základe týchto údajov. Výkonnosť polí. Táto možnosť nám umožňuje porovnávať viaceré polia vedľa seba. Analýzou ich výkonnosti môžeme zistiť, ktoré polia dosahujú lepšie výsledky a prípadne zaviesť stratégie na ich zlepšenie. Môžeme tiež vidieť priemerný proces dozrievania rastlín, čo nám pomáha rozhodnúť sa, kde začať so zberom ako prvé. Mapa potenciálu. Využitím historických satelitných snímok nám táto funkcia poskytuje prehľad o potenciáli polí za niekoľko rokov. To môže byť obzvlášť užitočné pri zvažovaní stratégií striedania plodín, napríklad pri plánovaní pestovania ozimnej pšenice. Ak sa rozhodneme pre monitorovanie vegetácie, máme možnosť si slobodne vybrať buď jedno konkrétne, alebo hneď niekoľko rôznych polí na sledovanie. Kliknutím na pokračovať prejdeme ďalej. Ďalej vyberieme konkrétny dátum rastu. Vyhľadajte dátum označený symbolom slnka, ktorý znamená jasné podmienky. Našu toleranciu voči oblačnosti môžeme upraviť pomocou posuvníka v hornej časti rozhrania. Keď máme výber nakonfigurovaný, klikneme na Vypočítať vegetáciu. Po dokončení výpočtov máme možnosť buď vytvoriť aplikačnú mapu, alebo exportovať údaje ako súbor geotif. Teraz sa vráťme k našim trom možnostiam a zamerajme sa na výkonnosť polí. Tu vyberieme viacero polí na porovnania. Kliknutím na Pokračovať sa dostaneme do zobrazenia kalendára. Tu by sme si mali vybrať požadovaný deň, napríklad 6. marca. Vďaka tomuto postupu budeme môcť vizuálne sledovať porovnateľný výkon hneď niekoľko rôznych polí súčasne pomocou farebného indexu, ktorý nám jasne a prehľadne znázorňuje všetky tieto rozdiely. Po prehliadnutí porovnaní kliknite na Pokračovať. Získame tak podrobné poznatky a možnosť exportovať tieto údaje ako PDF súbor na budúce použitie. Nakoniec sa ešte raz vrátime k našim trom možnostiam a vyberieme funkciu potenciálnej mapy. V tomto kroku je možné analyzovať buď jednotlivé pole, alebo viacero polí. Kliknutím na Pokračovať môžeme vybrať časové obdobie spolu s konkrétnymi rokmi, ktoré chceme preskúmať. Napríklad sa môžeme rozhodnúť posúdiť stratégie striedania plodín so zameraním najmä na ozimnú pšenicu. Vytvorená mapa bude generovaná na základe satelitných snímok, pričom pre presnosť sa zohľadní aj oblačnosť. Po prehliadnutí a úprave potenciálnej mapy môžeme pokračovať kliknutím na Pokračovať. Zobrazia sa nám tri možnosti: uložiť mapu, vytvoriť aplikačnú mapu, alebo ju exportovať ako súbor geotif na ďalšie použitie.